Ahojte, a vítam vás v tomto novom vlogu. Idem využiť chvíľku na tento úvod, lebo akurát mali kuká vlaky. Ja už som vyčerpala všetky možnosti, ktoré sa dali zábavy a nejakej proste, ja neviem, nejakých zmysluplnejších činností, ale už sa to fakt nedalo. Už proste sa strašne hneval a strašne chcel vlaky. Takže troška si aspoň vydýchnem, tam kuká. A chcela som proste začať tento vlog. Včera som vyskúšala opäť očný krém, ktorý mám z toho Oriflame. Nejak som neskúšala nič iné, ale proste mne sa zase objavili tam tie červené fliačky. Ale to je inak veľmi zvláštne, hej, že akože nie, že by mi to spôsobilo, ale proste zhoršilo to určite ten stav, pretože už som to tam nemala. Už sa vidia. Čo zlatinko? Ja teraz počkaj, točím, vieš? Prečo nekúkaš vláčiky? Dobre, takže musím pokračovať, keď zaspí. Poď, idem ešte s tebou. Ten exém sa mi objavil skôr, ako som vlastne ten krém vyskúšala. Ale proste nezlepšuje mi to ten stav, takže asi ho posuniem niekomu. Dobre, takže vidíme sa inokedy. Hej, ty sa dobre. Ahojte, dneska je už štvrtok a mám tu rozloženú žehliacu dosku, pretože som po 100 rokoch žehlila. Povedala som si, že vyžehlím aspoň jeden záves a dám ho potom tuto, aby to bolo akože aspoň okno, aby to zatienilo, keď tu budem mali spať. Pretože plánujem už dlhšie ho tak nejak skúsiť naučiť spať v tejto posteli. Neviem, no. Dneska to moc nevyšlo, pretože proste ja som to tu tak do obedu nachystala, dala som tú zábranu, tú takú vyššiu, dala som mu tu proste obľúbeného zajaca, toto, aby proste sa to úplne neudrel, keď zaspí. Proste chcela som ho tak nejak na to pripraviť, ale v podstate aspoň sme z toho mali srandu, to jediné pozitívum, pretože bol z toho taký troška mimo, že prečo vo veľkej posteli nie je tá zábrana, môže tam tým pádom vyliesť a zliesť dole. A prečo tu na je, hej, proste tak ho to nejak bavilo. Ale proste nepomohlo to. No, keď sme sa najedli, naobedovali a už som povedala, že ideme spinkať, čo dneska akože to bolo brutálne voľaké jednoduché, až mi to príde divné, ale proste, lebo väčšinou protestuje. A dobrovoľne nejde do tej postele, ale dneska proste zamieril, ale k tej veľkej posteli nie tu. Pritom ja som mu vravela do obedu, že dneska budeme spinkať tu a že proste chcela som to aspoň cez deň skúsiť, že ako to dopadne, mala by som tú kameru, proste sledovala by som. Ale proste pekne vedel aj zliesť tam z toho kraja a proste chcela som to nejako vyskúšať, ale tak nechcem tlačiť na pilu, nechcem ho tu úplne nútiť, že tu bude proste plakať a teraz tu spí a nejdeme nikam inám. Proste trošku to chcem tak nechať aj na neho a verím, že si jedného dňa povie, že chce spať tu. Skúsim ešte na budúce mu tu dať tú oblúbenú perinu, ktorú sa zakrýva. Keď zaspáva, možno to pomôže. Ale proste vybral si dneska tú veľkú posteľ, tak som mu povedala, dobre, normálne tam už aj vyliezol sám, hej, na vankúše si lahol. A pozerám, že no dobre, šla som po tú zábranu tu a dala som ju tam naspäť. A proste lahli sme si a troška sa tak pozakrývala, zaspala si za 10 minút. Dneska to bolo proste fakt, že wow. Takže teším sa z toho, aj keď to úplne nevyšlo podľa mojich predstav, že tu na v tejto posteli. Ale verím, že niekedy sa vám ozvem s tým, že áno, že spí tu a že tu spí aj v noci, pretože v noci už fakt, že akože väčšinu noci spí celý čas, tým pádom od uspatia, ok, ja som ešte hore pár hodín, niekedy si troška pospím s ním, potom vstanem, preberiem sa a som ešte hore do takej poliednej,
ale potom idem spať a fakt sa zobudí až nad ránom, čiže konečne spí celú noc toto dieťa, neverila som, že to príde dakedy. Aj keď ho niekedy ma párkrát zobudí za ten čas, čo som tam s ním, lebo sa proste strašne prehádzuje a chce po mne liesť a túliť sa a všetko možné, ale proste spinka, no. Takže teším sa z toho. No a teraz som vlastne ho uspala, išla som žehliť ten záves, jeden na ten druhý kašlom, akože je to skrkvané, pretože som to ja hlúpa dala do sušičky. A proste nešla som to vyžehliť ani za svet. No ale je to a potom to tu nejako zavesím, že vlastne ak tu bude niekedy spať teda cez deň, že aby som to tu troška ešte zatemnila. My sme tie závesy dali preč kvôli tým plesňam, lebo proste som nechcela, aby to tam tak nejako sa pod tým dusilo alebo neviem proste čo, aby robila tá stena, ale nemám pocit, že by to pomohlo, pretože stále to plesnie. A viem, že keby tu mali spal, tak treba to fakt na to dávať pozor. Nie je to dobre dýchať a museli by sme to asi častejšie striekať, ale tak čo narobíme, no? No všade to je proste, to bytie. Jeden týždeň napríklad savujeme túto izbu, druhý týždeň už treba kuchyňu, hej? A to už ani nevešiam prádlo dnuka, proste dávam to do sušičky alebo občas vonku. Takže ja neviem, no a teraz som celý čas mala otvorené okno, ako som žehlila, aby sa to tu nejako neusadzalo, čiže proste už neviem, čo viac robiť, ale ten jeden záväz aspoň by sa tu hodil, takže bude to síce čudne vyzerať, keď tu bude na boku, ale bude to proste užitočné. Takže dúfam ešte, že teraz bude troška spať a že troška postriham z videa, lebo tento týždeň úplne zaostávam a nestíham. Tak som si spravila chytro kávu, nechala som tú kuchyňu tak, ako je, pretože to by mi zabralo ďalších 20 minút, keby to tam teraz upratujem. Nechám si to proste na neskôr. A idem striať to video, aj si troška posedím aspoň na zadku. Takže takže tak. Ideš si schovať jahôdku? Tu to máš. Aha, tu máš vrecko. Schovaj. Tak. Kde ju máme? Kde máme jahôdku? No ako máš ty parádnu zástieru, že? Tu poď prekrojiť pekne. Tu prekroj ty, muško. Aha. Dajme do polievky. Zmizlo to tam? Zmizlo? Aha. Tu je. Tu je. Tak ti dám ešte, dobre? No. Čo, mám tam dať kamienky, či čo? Ale ti bude zimka na tie ručky. Tam sú rukavice, prosím, pekne. Nechce ich mať. Takže potom vždy, už keď začne byť zima, tak začne plakať. No, podávaj túto pekne. Kamienky. A hoď ešte. Hoď. Tuto hoď na stôl. Chceš kúkať, čo točím? Tuto, aha, vidíš, točím stôl. Tu, kus. Jaj. Dobre. Zima už je. Nikto tu nechal takéto parádne gule zladovatele. Takže zábava. A videli sme dokonca dve helikoptéry. Čo, Týmko? Šťastie. Už mi strašne zima. Na nohy. Jaj. Ja mám leginy, hrubé rifle. Hrubé ponožky. Na tých prvých, samozrejme. A tieto hrubé rukavice ešte zateplené na sneh a aj tak mi bolo zima. Tu máš, ideme dať rukavičky, lebo ti bude zima. No ideme už domov, lebo to je strašná zima toto. Dala som mu keksík a tento kočík to je jedna úžasná vec. Ja viem, že sa mi každý čudie, že stále beriem kočík, ale ja fakt inak neviem dostať domov a na rukách to... Ja neviem, proste to je taký ťažký, že ja som mala pocit, že mi odpadnú ruky úplne. A
tak sa spiera, že fakt akože, a to už mi bolo strašne treba na záchod, hej, a nešla som ho dostať domov. Takže radšej takto. Má tam nejaké mysli, nejaký mysli keksi, čo som ho uplatila a ideme domov. Lebo fakt už omrzá všetko. Takže stačí chvíľa vonku, ale tak museli sme, lebo doma bol strašne už odraždený. Nedalo sa. Okay. Tak, zavrieme, zamkneme a poď ešte druhé dvere, hej? Poď. Ty zamkneš. Poď zamkneš tie dvere. No? Skús takto. Šťup. Ideš otvoriť? Počkaj ešte. Teraz môžeš. No. Super. Ty si silný. Tak. Ja som sa chytro stavila teraz ešte v aute. Lebo tu chcem dať dve veci. A ideme to rovno ukázať, lebo som to zabudla doma vytiahnuť. Ale potrebujem ísť ešte troška na niečo vybaviť a na nákup a tak. Takže som chvíľu vybehla, keď prišiel Miňo, je s malým. Kúpila som ešte druhý vankúš, takže ho tu idem dať. Aj keď on je v podstate taký, mi príde, že pre možno väčšie dieťa, alebo možno aj pre dospelého. Ja keď som si ho skúšala, tak mi bol fajn. A vždy som chcela niečo takéto, keď pôjdeme niekde na nejakú dlhšiu cestu. Ale možno to bude dobré aj malému, uvidíme, lebo tento vankušik, čo mám, tak minule, keď som mu to dala, tak aj tak mu tá hlavička troška šla dole. Takže uvidíme. Ale tak budem to tu mať ako možnosti. Aspoň v aute. A ešte som kúpila minule takúto vec, ktorú tu chcem vlastne nainštalovať na toto sedadlo, lebo no, nejak tak psychicky sa pripravujem na to, že pôjdem niekde s malým sama autom, takže toto je taká trošku motivácia, lebo myslím, že inak ako s mobilom a s tým, že mu niečo zapnem, to asi nepôjde, aspoň teda tie prvé razy chcem to tak nejak vyskúšať. Takže tu naviete dať, mám to z AliExpressu, samozrejme obi dve veci, tu viete dať pekne tablet alebo mobil a túto pozastrkovať rôzne také somerinky a fľaše a neviem čo. Aj keď bude starší, tak podľa mňa to bude také dobré a užitočné. A zobrala som také, čo má dole tiež takýto pás, že vlastne aby to úplne neodstávalo a nešlo do ňoho, ale aby to tam pekne držalo. Takže sa to pokúsim teraz tam dať a pôjdem. Čiže tu máme ešte veľa somariny, nabice. A kvôli tomuto som si spojaznila aj môj starý mobil. Čiže a verím, že na tom mu budem môcť niečo zapnúť a na mojom napríklad si zapnúť nejakú navigačku alebo čo, keď niekde pôjdem. Takže to bude super. Dobre. Vyzerá, že to je... Vyzerá to super. Akože... Veľmi sa teším z toho. Nemáme mobil, tablet. No, tablet nemáme, ale... Napríklad mobil, čo je fajn, lebo aj niekedy, keď s ním idem ja, tak neviem ho úplne zabaviť a možno to bude občas fajn, že mu tu niečo budem vedieť zapnúť. No, uvidíme. Je to v tom aute celkom také nepredvídateľné. Takže toto som tu dala, teším sa, vankušiky. Si dám sem. Príprava. A idem. Dneska je už útorok a ja som si akurát tu nasadla k počítaču, že idem niečo porobiť na ňom, lebo strašne sa teším, že ho mám opravený, strašne dlho mi nefungoval, ale o tom ešte neskôr chcem povedať. Spravila som si dneska namiesto kávy zelený čaj,
Lebo som čítala, že to veľmi pomáha na ovulačné bolesti, ktoré dneska mám teda brutálne. Takže som si vravila, že oželiem tú kávu dneska. Spravila som si taký fajný celkom zelený čaj tento. Je aj s kvetom rúže a slnečnicou. Takže akože fajn. Ja ho už mám ochutený, idem sa tu pekne vychutnať a dúfam, že mali ešte pospí, lebo ja som dneska myslela, že ho ani neuspím. Mala som také krče, že proste som nevidela ani ako sa dať, proste bolo ma každý pohyb a on sa tam na mňa aj vála, štverá aj na brucho, keď sa dám, tak sa mi vyštverá na chrbát samozrejme a tak ďalej, takže som taká prelieská dneska. Som už fakt mala mierne nervy, keď tam proste robil somariny a nešiel zaspať. Ale bolo to o niečo lepšie ako včera. Včera to bolo úplne že celé zle. Som myslela, že ho ani možno neuspím vôbec cez deň. To bolo niečo strašné. A chcela som vám ešte dať taký update s uspávaním, keď sa mi to tu načíta ešte to, čo chcem robiť. Ale že vlastne, áno, uspávam ho ja poslednú dobu stále. Pretože vlastne tých pár razov, ktoré vlastne aj vtedy, čo som točila tu na večer, že ho uspávam ino, to bolo párkrát a vlastne bolo to vďaka tomu, že malý si myslel, že som pri ňom ja. My sme sa vymenili až tak, keď bola tma. Trošku také kruté, ale proste fakt to aspoň na pár chvíľ fungovalo, že ho proste uspal Miňo a stačilo malému, že tam proste bol niekto pri ňom. No, ale počasie samozrejme na to prišiel a keď zistil, že vlastne tam je Miňo, nie ja, tak začal strašne plakať a začal s tým mať brutálny problém. A odvtedy vždy, keď vlastne skúšame ho tak nejak nadstaviť a vysvetliť mu, že či ho teda uspí Miňo, že ja idem akože preč, tak proste to sú hrozné scény. Fakt s tým má strašný problém, neviem prečo. A vždy to teda necháme tak, že ostanem pri ňom ja samozrejme, lebo on proste to neakceptuje absolútne, že by pri ňom ostal Miňo. Takže momentálne ho stále uspávam ja, preto som aj tak často unavená a nemôže sa. To si robí srandu po 3-4 hodine. Dobre, snad zaspal. Lebo sa už posadil. No, to som vám chcela povedať, že teda s uspávaním momentálne nič. A ja už som postupne ho chcela tak nejak učiť, že nech ho uspí aj Miňo večer, nech si viem troška oddychnúť. Ale teda absolútne to nejde. A vlastne on bol vždy zvyknutý, ešte keď som ho kojila, že ja už som mu išla dať ako prstov, že sme si lahli a Miňo vlastne bol v dverách, zhasol nám a malý mu zakýval. A momentálne to platí, on proste to má nejak tak zafixované v hlave, že proste keď videl, že akože ho ide Miňo uspať a lahol si k nemu na postel, tak proste panika, stres, hej, začal na ňo takto kúkať, proste hneď, že kúkni sa na mňa, začal mu kývať, že choď preč, začal ho totálne vyháňať z tej postele. A ešte aj ako som naučil, že dávať pusu, tak pusu mu dalo, proste úplne ho vyháňal, odtiaľ sme sa na tom vždy len smiali. Ale teda nie je mi moc do smiechu, keď si pomyslím na to, že ho vlastne stále mám uspávať ja. Ale proste tie prvé razy bolo to fakt vtipné, lebo proste vyslovene nechcel, aby ho uspával Miňo a vyháňal ho z tej postele. A tak mierne mrnčal a keď som sa ho spýtala, že či ho ide uspať akože oco, hej, či mám ísť preč, tak proste nie, rázne nie, úplne odmietanie. Takže proste momentálne je to akože, neviem, mám pocit, že je to na mňa fakt veľa. Akože sa týka tohto, že aj ten deň je brutálne náročný, ešte aj to uspávanie je také zdlhavé potom a fakt veľakrát zaspím. Ešte som to posunula na iný level, že fakt párkrát som zaspala, takže som sa ani nezobudila po nejakej, hej, že hodine dvoch. Proste som sa zobudila o nejakej 10:30 alebo o 2:00 ráno, naposledy sa mi stalo. A to už som fakt ani nejak nechcela vychádzať z postele. Bolo mi jedno, že nie som v pyžame a že nemám umyté zuby. Hej, proste som bola taká KO, že som proste ostala v tej posteli až do rána. Takže A toto naposledy, keď sa mi stalo, že som sa zobudila až o 2:00 z toho uspávania, tak ja som si predtým dala, sa mi zdá, taký, nie, vtedy som si dala asi kolu večer, že aby som nezaspala.
Zaspala som. A ešte predtým niekedy som skúšala, že si dám taký sirup, čo máme, taký energizujúci sirup, on je akože pôvodne pre mužov, ale proste dala som si ho večer, že aby som nezaspala. Aj tak som zaspala, proste na mňa vôbec tie veci neplatia. Ja teda som veľmi zvedavá, či mi tento zelený čaj pomôže na nejaké prebudenie sa, lebo proste mám pocit, že na mňa absolútne nič nepomáha, káva na mňa nemá absolútne žiadny účinok. Ja som tak postupne chcela už malého naučiť, že aby vedel nejak bezo mňa proste fungovať, či už pri zaspávaní, alebo aj napríklad, že ho naučím v tejto izbe spať. Absolútne to nevyšlo už. Niekoľkokrát som to skúšala a proste on tam nejde zaspať ani za svet, takže asi ešte nie je ten správny čas, rovnako ako s nočníkom. Proste všetky tieto veci, ktoré som už tak nejak plánovala mať poriešené a mať v nich takú nejakú zmenu, tak vôbec to nejde. Ale upokojuje ma, keď čítam o podobných deťoch, teda aj teraz v tej knižke a aj napríklad na Facebooku, kde proste viem, že veľa mamičiek s tým má problém a že je to také nejaké normálne pri takýchto vysokocitlivých deťoch. Proste keď máte ísť na nejakú zmenu, tak proste to je často takéto, že proste to nejde. A potom, áno, vedia ma dosť nahnevať reči typu už má za chvíľu 2 roky, prečo ešte nevie na nočník a tak ďalej. Takže tak, no proste. Hovorím si, že ešte asi nadišiel ten správny čas. No a už som to tu načítala, takže idem si spraviť objednávku. Povedala som si, že ja inak vidím tie moje vlasy. To je čistý otras, toto. To, kedy toto dorastie do normálnej dĺžky, mi povedzte. Idem spraviť objednávku. Idem spraviť objednávku lavašov, lebo sa mi už minulý, toto už je posledný, čo máme. A akože dlhšie sme to nejedli, ale teraz mi to tak nejak zase zachutilo a aj malému celkom to tak pekne papa, takže idem si ešte objednať ďalšie. A opäť som sa popýtala ešte pár známych a ľudí z rodiny, či mi chcú. Takže to je taká väčšia objednávka občas. Opäť som to spísala, musím to tam ponahazovať. A ešte možno pozriem aj niečo iné, niečo také zdravšie, pretože tie moje pažravky stále pokračujú a to nie je normálne. Aby som ja stále mala chuť na sladkosti. Takže skúsim si to tu nejako ešte poprezerať na tej stránke, ktorú som si vybrala. Dneska som si výnimočne dala aj myš. Ja väčšinou s tým nefungujem, ale už keď som si tu takto sadla. Ale mám pocit aspoň, že sú lepšie teraz tie bolesti, lebo fakt, inak to je strašne zvláštne, že ja som pred tehotenstvom nemala žiadne problémy akože tohto zatýkajúce, že by som nejak mala bolestivú ovuláciu alebo niečo, ja som o nej ani nevedela nikdy. A ešte aj proste tá menštruácia bola akože v pohode, hej, že nemala som také bolesti. A teraz, posledné mesiace, ani nie, že krámy, hej, niekto povie, že vtedy máte bolesti. Ja teraz proste v strede cyklu mám také krče, že proste to nechápem. Počula som, že to je normálne po porode, že nastanú takéto zmeny, ale teda nečakala som, že to bude až také, že ma to proste odrovná na celý deň alebo na dva. Takže väčšinou to mám také, že mám krče úplne v celom bruchu, ale dneska som fakt cítila, že je to hlavne na jednej strane, hej, že ako by to vlastne malo byť, že proste zauvoľňuje to vajíčko, že to proste cítite. Ale začalo to tak teda a potom sa to zase preklenulo do tých strašných krčov, až normálne do chrbta mi šla tá bolesť nejak tak cez zadok. Normálne som chvíľu mala pocit, že je to také podobné ako kontrakcie slabšie. Takže skvelé. Ale už je to troška lepšie teraz, ako som si sadla. Dúfam fakt, že ešte malý pospil, lebo si proste potrebujem oddychnúť. Ja si už potom vôbec neoddychnem za ten deň, keď sa zobudí, pretože zobudí sa väčšinou s hroznou náladou, musíme len zapnúť vlaky alebo niečo podobné. Proste to, kým sa upokojí, to je aj hodina, no pol hodina, kým ako tak má náladu na niečo. A potom až do večera proste je strašne akčný a taký umravčaný, no. Takže tie dni sú úžasné momentálne. Áno, ešte som chcela povedať, teraz to bude úplne od veci, ale už dlhšie som chcela dať taký tip, že ak máte doma sušičku a tiež ste mali možno taký problém, ako ja kedysi som o tom rozprávala, že proste vyberiem odtiaľ veci, ktoré sú stále vlhké a musím ich vlastne vešať, čo je proste zbytočná vec,
komu sa to chce robiť však, keď už to máte skoro suché. Tak ja som prišla na to, že kľúčom je to tam nechať dlhšie v tej sušičke. Ja neviem proste, možno je to logické, ale mne to vtedy vôbec nedošlo a až keď som to neskôr začala robiť, neumyselne som na to prišla, že proste som to tam nechala dlho v tej sušičke a ešte aj keď som to vybrala a dala si to do toho koša na prádlo, tak proste som to nechala chvíľu tak, neskladala som to a bolo to ešte v tom teple, tak ono to proste úplne preschlo. Akože fakt občas sa stane možno, že mám jednu, dve veci, ešte tak kúsok, fakt, že kúsok vlhké, že ich dám na chvíľku na radiátor. Ale inak proste sú tie veci suché. Neviem, prečo som to nerobila. Takže strašne si to pochvalujem teraz, že fakt, keď potrebujem dať prať, tak dám proste ten cyklus rovno s osušením a proste za nejakých, ja neviem, 5 hodín od vtedy, ako som to zapla, tak proste mám to prádlo fakt, že suché. A keď väčšinou sa dostanem k skladaniu až tak večer, alebo až fakt, keď uspím malého a nezaspím, že idem to robiť, ale proste je to super. Ja som strašne rada za tú sušičku. No, takže to som chcela povedať ešte. To praktické tipy. Ale aby som tu nebola úplne, že pokryce, že kam tu zdravé veci, tak fakt som mala teraz chuť na nejakú čokoládku. Ja som si musela otvoriť tieto takéto čipsy, čo ja neviem, kedy proste mi ňu kúpil, ale proste boli tam strašne dlho neotvorené, bolo mi ich ľúto. Ale nie, proste šla mi na chuť nejaká čokoládka, takže trošku si to tu vyžieram, ale dúfam, že sa mi podarí to nejako obmedziť. No, no a nejak tak som aj rozmýšľala, že možno ukončím už tento vlog, pretože plánovala som tento týždeň, akože pondelok alebo utorok mám taký, že točiaci deň, ak chcem spraviť nejaké iné video ako vlog. Ak už to je neskôr, tak už to proste nestíham postriať do soboty, takže tento týždeň to nevyšlo, aj keď nechcela som dať ďalší vlog, ale zrejme budem musieť. Lebo aj tak sa mi už toho viac nazbieralo a proste včera ani dneska absolútne nemám náladu na točenie nejakého celého kecacieho videa. Fakt len takto som sa vám chcela prihovoriť. Takže asi to tu ukončím, keď tak možno ešte, ak niečo natočím, tak proste to doplním len tak pomedzi tieto moje kecania. Ale rovno sa teda s vami aj rozlúčim. Ďakujem, že mi vždy napíšete nejaký milý komentár, to ma vždy poteší a aj na tom Instagrame, aj keď nebývam tam často. Napríklad v dni ako dneska a včera, ja mám pocit, že som tam aj nič nepridala, pretože proste nebol čas za celý deň. A keď mali konečne zaspal a nespala som, tak som potrebovala robiť iné veci, takže fakt nemám čas ani na ten Instagram. No čo už. Takže lúčim sa s vami a vidíme sa na budúce.